Naše pivnice sú vyrábané technológiou, ktorá zabezpečuje 100% tesnosť. Ponúkame množstvo variantov. Prvý má predný vchod a plochú strechu. Predávame aj drevené dvere do všetkých typov pivníc. Môžete použiť hornú dosku s opornou stenou, ktorá ochráni pred zosuvom pôdy. V takom prípade sa dá zasypať väčšou vrstvou zeminy. Ďalším variantom sú pivnice s vchodom zhora. Otvor v hornej doske môže byť umiestnený kdekoľvek. Je to ideálne riešenie v prípade ľudí, ktorí nechcú, aby nádrž zaberala miesto na pozemku. V takom prípade je úplne zakopaná. Ponúkame aj pivnice pozostávajúce z doplnkových prvkov, tzv. Rozšírenia. Vďaka týmto prvkom je plocha značne väčšia. Toto riešenie sa môže používať v prípade nádrží s vchodom zhora, ako aj spredu. Pre tento variant je dostupná aj horná doska s opornou stenou. Ponúkame aj polkruhové klenby, nazývané tiež kupoly. Dodajú vašej pivnici a záhrade jedinečný vzhľad. Na rozšírenie plochy slúži jednoduchá predsieň, ktorá sa montuje priamo na zemi. Použitie predsiene pomáha udržiavať stálu vnútornú teplotu. Pre nádrž s kupolou, ktorú chcete zakopať do zeme, používame šikmú predsieň so schodmi vo vnútri. Vďaka tomu bude zemný násyp na pozemku menší. Našu ponuku doplňajú vonkajšie betónové schody. Dajú sa namontovať 3 spôsobmi, ako pravé bočné schody s priamym vstupom alebo ľavé bočné schody. Ešte teraz nám zavolajte alebo napíšte. Čakáme na vás.